you say. Dobrý večer, vítame vás pri ďalšom vydaní športových novín. V hlavnom meste Francúzska v Jerevane sa uskutočnil golfový turnaj, ktorý sa koná každý rok. V krátkom zostrihu si pozrime zábery z tohto turnaja. Talent mistra Beana nás prekvapuje čím ďalej tým viac. Aj tento rok potvrdil, že patrí medzi najlepších hráčov svetového golfu. Konkurencia bola silná a trpezlivá, terén bol veľmi náročný, no Mr. Bean to bravúrne zvládol. Svojej kvality nám ukázal už na jamke číslo 1 a takýmto výkonom pokračoval až do konca turnaja. Mr. Bean sa už po 10. krát stal majstrom sveta v golfe. Milujem broňu. No, môžeme to robiť znova. Díky, broňa. Šéfe? Dobre, pokračujeme ďalšou prekvapujúcou správou z majstrovstiev sveta v skokoch do vody. Ako vidíte, Mr. Bean je všestranný športovec. Zvláda akýkoľvek druh športu a zúčastniť sa niekoľkých majstrovstiev sveta v rôznych športoch súčasne pre neho nie je problémom. Preto nie je prekvapením, že vyhral aj tieto majstrovstvá v skákaní do vody. Just confess your girl admits that we the shit. F-R-E-S-H, we fresh. G-E-F, that's right, we different. We definite. B-E-P, we reppin' it. So, turn me up. Turn me up. Turn me up. Come on, baby, just pump it. Pump it. Pump it. Pump it. Pump it. Pump it. Inside. Inside. Yo, yo. Turn up the radio. This joint is feeling, it's feeling right.
to ease on up. You wanna act on gut, but do get shut like Flavor Chuck. Chick say she ain't down, but chick backstage when we in town. She like men on drum, she wanna hit and run. Yeah, that's the speed, that's what we do, that's who we be. B-L-A-C-K-E-Y-E-B-B to the E, then the A to the S. When we play, you shake your ass. Shake it, shake it, shake it, girl. Make sure you don't break it, girl. Turn it up, turn it up, turn it up. Come on, baby, just pump it. Pump it, pump it, pump it, pump it, pump it. And side, side, we got to turn up the radio. Blast your stereo right now. This joint is sizzling, it's sizzling right. Teraz vám prinášame správy domov. Aj naša škola vychovala niekoľko nádejných športovcov. Poďme sa pozrieť, ako taká príprava vyzerá. Žiaci gymnázia armádneho generála Ludvíka Svobodu reprezentujú svoju školu v rôznych športoch. Zúčastňujú sa súťaží, z ktorých prinášajú prestížne ocenenia. Vynikajú nielen vo volejbale a basketbale, ale aj v ďalších zaujímavých športoch. Paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. I need to go home. Vidíš, mala by som to tak hovoriť, že hlavné mesto francúzske vyhrávanie sa ako každý rok konali mesto skokov do vody. A už idú žiadne. To už natáčaš? Dobrá. Sorry. Ale musíš nahlas, úplne nahlas, lebo sa nepôjde. Dobrý večer, vitajte pri dnešnom prehľade športových novín. V hlavnom meste Francúzska Jerevane. I thank you all, but it's been no bed of roses.